Sledujete Spektrum 24. Nachádzame sa v lesoch Považského Inovca, len kúsok od vrcholu kopca Inovec. A ako vidno, sme na niečom, čo na prvý pohľad pripomína plus minus obyčajnú vyhliadkovú väžu. Lenže obyčajná rozhodne nie je, preto sme sem prišli. Miroslava Joríková, dobrý deň. Dobrý deň. Nám o nej povie čosi viac. Ona je totiž spoluautorkou projektu a aplikácie My Skywatch. Čím je tá väža výnimočná? No, pre nás je výnimočná tým, že sa nám ju podarilo zrealizovať a postaviť. A stojí tu preto, že my sme hľadali miesto pre náš druhý meteorologický radar a hľadali sme tentokrát miesto niekde na kopci, aby sme mohli začať v záporných eleváciách merať a hľadali sme nejaký vysoký bod, nejaký vrchol kopca. V záporných eleváciách znamená, že smerom dolu. Áno, áno, že tu má človek horizont a dá sa ísť dole, čiže z toho kopca sa vlastne dá merať aj nižšie. No a hľadali sme od Oravy, chodili na rôzne miesta, hľadali sme to vhodné. Nakoniec sme teda vybrali toto. No a sú tu ešte dve ďalšie veže, tam nás nepustili s radarom, takže neostalo nám nič iné. Postaviť si vlastnú. A tak sme si povedali, že keď už teda budeme na vrchole stavať tretiu väžu, tak nech už to má aj nejaký ďalší význam. Takže sme sa rozhodli, že postavíme rozhľadňu, aby bola pre ľudí, aby to ľuďom urobilo radosť, aby mohli ísť hore a poobzerať. Čiže ono je to vyhliadková väža vlastne. Áno, akurát, aj. Že tam na tom vrchole sa nachádza čosi špeciálne. Áno. Čo súvisí práve aj s tým projektom a s tou aplikáciou My Skywatch? O čo tam ide? No, je to náš druhý radar, ktorý sme umiestnili na západnom Slovensku. Jeden máme v Čunove, druhý je tu, čiže vlastne postupne začíname vytvárať sieť, ktorá meria oblačnosť. V našom prípade sa sústredíme hlavne na nebezpečnú oblačnosť, ktoré vypadávajú lejaky, krupy a podobne. No a vlastne týmto pádom sme dokázali pokryť opäť väčšie územie a tá naša aplikácia dokáže pomôcť viacerým ľuďom pokrie väčšie územie. A akým spôsobom tá aplikácia funguje? Že čo všetko ukazuje? Tak stručne, keby ste nám vedeli to priblížiť. No, zobrazuje dáta, ktoré sú teda z našich radarov a je to v podobe také, že keď si človek tú aplikáciu stiahne, tak vidí oblačnosť v 3D, čiže vie si ju obrácať, vie si ju pozrieť, vie sa pozrieť, odkiaľ z toho oblaku padajú zrážky, čo je veľmi dobré, pretože často vidíte oblak a neviete, kde z neho prší. No a potom ešte sa dá samozrejme pozrieť 2D zobrazení, dá sa pozrieť vo virtuálnej realite, že vám to ukáže, ako by ste stáli pod oblakom a treba sedíte doma v obývačke. A čo je veľmi zaujímavé a veľmi sa tešíme, že sa nám to podarilo, je tam aj rozšírená realita, ktorá funguje takým spôsobom, že keď si namieríte svoj mobil na oblak, niekde na oblohu, že tam vidíte čierňavu, tak vlastne vám to ukáže ikonu toho oblaku a na tej ikone je napísané, aký je to oblak, kam smeruje, akou rýchlosťou, či ide na vás alebo od vás, čo z neho vypadáva, vy sa viete zariadiť a treba sa pred ním schovať. Ako vznikla vôbec táto myšlienka prísť s takýmto niečím? No, my sa v prvom rade venujeme výskumu týchto oblakov a nebezpečnej oblačnosti a výsledkom je množstvo nameraných dát a chceli sme, aby sa tieto dáta, tieto informácie dostali aj verejnosti a hľadali sme cestu, ako to podať verejnosti takým spôsobom, aby to vedeli využiť, aby im to pomohlo a v dnešnej dobe aplikácia bola prirodzený nápad, že teda ľudia tie aplikácie používajú a takto by sa k tomu vedeli najjednoduchšie dostať. Je to vizuálne, môžu to mať so sebou ten telefón, kamkoľvek idú, keď idú na bicykel alebo sú v záhrade a tak ďalej. Čiže majú to vo vrecku, vedia si s tým pomôcť, kedykoľvek bude treba. Aplikácia je naozaj, že takýto maličký kúsok, toto tu je obrovské. Čo to obnáša vôbec takéto niečo postaviť? Veľa času a trpezlivosti, pretože ako som hovorila, v roku 2012 sme sa rozhodli, že to bude tu. A začali sme jednať s lesmi, s ochranármi, vybavovať povolenia. To trvalo 3 roky, kým sme prešli celým tým procesom, aby bolo všetko tak, ako má byť. No a čiže veľmi veľa vybavovania, veľmi veľa trpezlivosti a potom postavené to bolo, keď už sa to vyrobilo vo fabrike, keď to sem doviezli, ako skladačka sa to postavilo približne za 3 dní. Potom to vyzerá také, že celkom jednoduché. Áno, ale chodili sme sem každý týždeň stále kontrolovať, vybavovať. Vždycky bolo ešte treba niečo vyriešiť, takže bolo to veľa práce a tým, že to bolo aj, teda je to aj rozhľadňa pre verejnosť, nielen meteorologická stanica, tak o toto bolo
náročnejšie, ale o to človek má z toho väčšiu radosť a lepší pocit, že naozaj je to aj pre tých ľudí. Funguje to automaticky bez toho, aby ste sa museli, ja neviem, každé 2 dni chodiť? Áno, všetko funguje na diaľku. Samozrejme, keď dojde k nejakému fyzickému problému, prirodzene treba prísť, ale momentálne vieme 99% vecí urobiť na diaľku, aj nejaký servis a tak ďalej, takže už to nie je cestovanie stále sem hore. No, toto pokrýva západné Slovensko spolu s tým radarom v Čunove. Plánujete to nejak rozšíriť aj ďalej? Určite áno, plány máme. Chceli by sme pokryť postupne čo najväčšiu časť Slovenska, ale všetko je to otázka... Aj peňazí, áno, určite to nie je zadarmo. Samozrejme, aj peňazí, aj času. Plány sú a chceme pokračovať najbližšie niekde pri Senici a postupovať zase ďalej. Tá Senica je zaujímavá, to je vlastne záhorie, nie? Áno. Tam sa dosť mení počasie, keď prichádza treba zo západu od Čiech, tak na záhorí je jedno počasie a za Karpatmi je druhé. Čiže to je, preto zrejme ste zvolili toto strategické miesto. Aj preto, ale zároveň tiež nám to vlastne dotvára tú sieť. Čím máte viac tých radarov, tie okruhy, kam oni vidia, tak vidíte viac oblačnosti, viac dopredu a viete urobiť aj lepšiu predpoveď. Tie radary, to je vlastná konštrukcia, alebo ako to je vlastne? To sme vyvinuli v spolupráci s jednou moravskou firmou. Takže nápad išiel od nás, oni urobili na základe nášho nápadu a softvéru. Všetko sa to dalo dohromady a v spolupráci s nimi sa vytvoril tento radar. No, my sme zatiaľ len v spodnej časti tej veže, ten radar je tam niekde hore. Ano. Môžeme sa ísť aj tam pozrieť? Poďme na to. Dobre. Sme na vrchole vyhliadkovej veže, ale toto už nie je vyhliadková väža, toto je skôr už taká meteorologická telekomunikačná plošina, kde sa nachádza to, prečo sme sem prišli. Meteorologický radar, ktorý nám predstaví Vladimír Jorich. Dobrý deň. Dobrý deň. Čím je ten radar taký výnimočný a zaujímavý? No, výnimočný najmä tým, že sme si ho sami v spolupráci s firmou Ramet vytvorili. My sme urobili ako fyzikálnu architektúru, že ako to má merať, ako často, proste všetko ako má vyzerať. No a oni urobili tú strojárenskú časť, lebo to všetko tu je krásne pohyblivé. Čiže to sa dá takto točiť. No, to sa točí. Tak radar by sa mal točiť. Áno. No a oni k tomu urobili firmware, ktorý zabezpečuje od snímania údajov po naše rozhranie API. Tam už je náš software v tomto počítači a ten zabezpečuje prenos dát prostredníctvom internetového prepojenia do servera a tam prichádza k spracovaniu, vytvoria sa súbory, ktoré sa dajú zobrazovať napríklad v tej aplikácii MySkyWatch. To je to, čo hovorila Miroslava pred chvíľočkou, keď sme sa rozprávali, že tie dáta v tej aplikácii pochádzajú odtiaľto. Aj odtiaľto, tak aby som bol presnejší. No a čo sú najdôležitejšie časti toho radaru? Tá čierna krabica je príjimač vysielač, ktorý generuje elektromagnetické vlnenie v oblasti 9345 MHz. Vyšle signál, ten ide do antény cez tento vlnovod. Čiže anténa je toto. Anténa je toto a ten signál sa vyšle, vráti sa späť a pošle nám to do počítača priemyselného, kde prichádza k tomu prvotnému vybudovaniu dát, ktoré sú potom, jak som hovoril, prenašané do servera. Čiže toto sú najdôležitejšie časti, príjimač, vysielač, anténa, priemyselný počítač. No a potom sú tu tie nevyhnutné časti, riadenie elevácie, čiže zdvih navrch až dole a riadenie azimutu. Hej, tu cez spojku.
Tu sú snímače, ktoré tiež dostávajú do počítača, že ku každému signálu, ktorý je vyslaný a vrátený, máme všetky údaje o vzdialenosti, elevácii, azimute, čiže úhloch, pod ktorým boli tie dáta zmerané. A prípojkou na internet to všetko ide von. No, keby to bolo zapnuté, asi by sme tu takto nestáli pri tom. Nie. Predpokladám, že to by asi bolo veľmi nebezpečné. Ale ako to vlastne funguje, ako to pracuje, nie že funguje, ako to pracuje, keď je to zapnuté? Vy ste spomínali, že sa naklápa toto, točí sa to dookola. Meranie prebieha tak, že začíname na zápornej elevácii, ktorá je minus 3,5 stupňa. Čiže meria to dolu vlastne. Dole, aby sme sa dostali na úroveň zrážok do výšky 400 metrov nad povrchom. No a po každej otáčke, tých otáčok je 170 za jedno meranie, sa zdvihne anténa o nejakú 10 stupňa. To je presne napočítané tak, aby boli vyplnené všetky pixle, do ktorých dáta ukladáme. Čiže preto je tých otáčok 170, 171, pretože veľkosť kroku tej elevácie si vypočítavame podľa toho, aký je stav atmosféry. Ten sa mení, prichádza k refrakcii, čo poznajú ľudia, slámka v pohári vody, že je to zalomené. Čiže to všetko si spočítame a podľa toho potom vypočítame, ako často, za akým krokom sa má tento proces vykonať. Trvá 7 minút. 7 minút trvá jedna tá obrátka. Áno, pretože to meriame tak husto. Výsledkom je potom, ak som dobre pochopil, vlastne taký vrstvový obraz okolitej atmosféry. Že vrstva po vrstve. Áno, tá matica, my ju nazývame priestorová matica odrazivosti, má vo vertikálnom aj horizontálnom smere pixle, ktoré majú rozmer 400x400x400 metrov a každý z nich musí byť naplnený. A potom z toho už spracovateľským softvérom vytvárame takzvanú realitu. Samozrejme nie, pretože všetko je tu vždy skreslené, pretože analogový signál, ktorý príde, zmeníme na číslo, čím sa všetko kazí. Všetko kazí. Čiže keby sme to namierili na tie oblaky, napríklad čisto teoreticky, teraz bez ohľadu na to, že kde sú a ako sú, tak by sme získali také vrstvové zobrazenie a vedeli by sme, že čo sa v každej vrstve toho oblaku nachádza. Tak? Áno, vieme štruktúru, čiže celkovo štruktúru celého oblaku, kde je aká hustota, ako sa vyvíja. Proste všetky tie vlastnosti oblaku môžeme sledovať, ktoré nameriame. Hovoríte, že teda urobí jednu obrátku, teda jedno skenovanie, nazvem to teda tak, snímanie za 7 minút. Do akej vzdialenosti to dočiahne? No do vzdialenosti 80 kilometrov. My sme schopní ísť na dosah 40, tých 80 a 160 kilometrov, ale optimálne sa nám za tie roky, čo s tým robíme, ukazuje dosah 80 kilometrov. Aj vzhľadom na rozlišovaciu schopnosť, aj na výkon, pretože ten výkon je slabý, voči veľkým radarom je to 50-násobne nižší výkon, čiže tu ľudia sa môžu pohybovať. Ak ste hovorili, že tu by sme nemali stať, tak museli by sme ísť 4,5 metra ďaleko, aby to nemalo na nás. Čiže tam by sme niekde viseli na lanách dolu. Áno. A potom na výšku 3 metre, ale my to aj tak prekračujeme, robíme to na 5,5 až 6 metrov, aby to bolo všetko zicher. A to je ten jeden z tých takých tých podstatných rozdielov v porovnaní s tými veľkými meteorologickými radarmi, že teda nie len, že je to takéto malé v porovnaní s tými veľkými radarmi, ale že má to aj podstatne nižší ten vyžarovací výkon? Nižší vyžarovací výkon, niečo za niečo. Máme síce nižší výkon, ale aj menej dovidíme. A zase máme na druhej strane menšiu spotrebu. Máme spotrebu tradične v lete 85 kWh. A čunové a tuna to v lete robí takých 150 a v zime aj do 800, keď je minus 10. Pretože to musíme vykurovať, aby sa to vysušovalo, aby tu neboli zbytočné
problémy. A keď sú tieto letné horúčavy, ktoré boli aj toto leto, netreba to chladiť? Že neprehrieva sa tak? Nie, pretože tieto dva ventilátory sú tu, jeden ťahá dnu, druhý von. Takže tomu stačí, pretože tieto zariadenia vydržia minus 50 až plus 60. Hej, tam čiže ešte máme rezervy. my by sme to mohli aj bez toho robiť, lenže je tu veľa súčiastok, ktoré tie parametre nemajú. Hej, čiže musíme kvôli tomu chladiť. A tam v Čunove, tak v Bratislave sú vyššie teploty, tak tam sme museli jeden filter odstraniť, aby nám to chladilo. Ale... Miroslavi som sa pýtal, že prečo ste vybrali práve toto miesto, ona to vysvetlila. Mi napadlo, že keď už sme v podstate na vrchole Inovca, nie sme presne na vrchole, je to možno 10 metrov od toho vrcholu, keby ste to potiahli vyššie, čo ja viem, ako tam tú väžu, nebol by ten dosah toho väčší ešte? Nemá dosah. Nie? To nezávisí od toho. Tu bolo dôležité, aby sme nemali v horizonte prekažky. A keď ideme do zeme, tak to je taká robôtka, kde bolo treba rozlíšiť, že čo je pozemný cieľ a čo je oblak. Takže to je asi tak najzaujímavejšie pre nás, že sme tu, aby sme sa s tým mohli zaoberať. Čiže vy máte aj zmapované tie okolité pevné predmety, ktoré sú na povrchu? My vieme teda orografiu či horstva, kde sú, ale dôležité je to bez poznania okolia robiť. Tak, aby to nebolo závislé od toho, aká je kde je orografia. Proste z tých dát musíme rozlíšiť, čo je pevný cieľ a čo je oblak. Bude aj ďalšia takáto väža? Miroslava hovorila, že Senica? Tuto presne tento projekt tejto väže chceme zrealizovať v oblasti Senice a tým sa nám vykryje oblasť Záhoria, pretože potrebujeme kvôli výskumu sa pozerať na stred takejto štvorice, lebo ďalších chceme v oblasti Nitry stavať. A budeme môcť určité situácie presnejšie popísať, lebo pri tom meraní sú chyby. Samozrejme je tu útlm, čiže ja keď sa pozriem na nejaký oblak, tak jeho koniec už nemám tak správny, ako sú. Čiže keď sa na to budeme na nejaký oblak, zhruba v oblasti Trnavy, pozerať zo 4 strán, tak ho uvidíme presnejšie. Hovoríte výskumu. Vy ste ale vlastne súkromná firma. Ten výskum to je koníček, alebo ako to mám rozumieť? Viete, ja na to používam taký príklad a tým sa nechcem stavať na úroveň Madame Curie. Hej? To zďaleka to zlé chápanie. Oni, aby objavili rádium, tak si najali márnicu pri univerzite s manželom. Kúpili si smolinec a varili, až to rádium našli. A ten smolinec im daroval majiteľ Jachimovských baní, keď videl, že na čom pracujú. Tak to je tak, no. Čiže treba, nie, že možno nadšenie, vytrvalosť. Keď si človek za niečím takýmto trpezlivosť, vytrvalosť, všetko, čo si predstavíte. Bez toho to nejde a viete, keď niečo musíte dosiahnuť s vlastnými silami, tak nemôžete zlenivieť. Musíte ísť furt dopredu. Takže možno je to aj lepšie. Není to pohodlné. Určite nie, ale tie výsledky očividne ukazujú, že to stojí za to. Budeme len držať palce, nech to furt ide dopredu, aby ste nezleniveli, aby tento projekt napredoval tak ďalej, tak ako ste nám to predostreli a tak, ako si to predstavujete. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a za to, že sme mohli prísť sem. A ja vám ďakujem. Vám ďakujeme za pozornosť. Toto bolo Spektrum 24. Pripravené máme už to ďalšie. Vy si ho môžete pozrieť opäť o týždeň.